To, čo sa častokrát deje, keď s niekým komunikujeme, je, že druhá strana sa cíti zle. Najmä v konfliktoch. Ja som teraz školil 2 dní v Prahe, ako som vám povedal, ale účastníci boli prekvapení, keď zistili, že konflikty sú dobré. Dokonca niektorí odchádzali s tým, že sa idú hádať. Možno vám teraz napáda, že tak to je čo za školenie, hej? Je rozdiel medzi konštruktívnou hádkou a medzi bojom. Konflikty sú dobré, lebo posilňujú, naplňajú naše potreby, v konfliktoch si môžeme určovať hranice a priblížiť sa k druhej strane. Lenže častokrát konflikty sa premenia na boj. Ja už som vám tu spomenul pred chvíľočkou takú situáciu, napríklad zaťahovanie rodiny. Hej, ty si presne taký istý ako tvoj otec, no to tá pravá hovorí sa, pozri, tvoja maminka sa oblieka a ty presne taká istá iba fiflenka. Hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale neriešime situáciu, ale už bojujeme. Snažíme sa dostať nad toho druhého. Ja som víťaz. Ja si myslím, že v komunikácii nikdy nemôže byť len jeden víťaz. V komunikácii buď sú 2 víťazi, alebo 2 porazení. To, že vyhrám bitku, neznamená, že vyhrám vojnu. Už som sa to naučil aj v češtine. To, že vyhrám... Aha, tak nenaučil. Ale to druhé viem, že je válka. Bitku. Aha, tak to máte rovnaké. Bitvu. Okay, to znamená, to, že vyhrám bitvu, neznamená, že vyhrám válku. A teraz vám ukážem takú štruktúru, ktorú keď implementujete do vašej praxe, to znamená, iba si tú štruktúru trošku zoberiete k sebe a začnete si ju viac a viac uvedomovať v vašom bežnom živote, tak zrazu zistíte, bože, však hádať sa je dobré, ale nemusím bojovať. Ja vám to uvediem na príklade 2 ľudí. To sú 2 ľudia. Sa vám to nezdá ako 2 ľudia? To je ako iba metaforicky. Teraz si predstavte, že 2 ľudia sa dohodnú, manžel a manželka, že sa o 18:00 stretnú doma a budú spoločne večerať. Manželka je celá nadšená, konečne ten môj muž sa dohodol, budem mu môcť vyrozprávať, ako to, čo mám nové, ako je to v robote, posťažujem sa mu, uvarí večeru, hej, a zrazu pozerá na hodinky 3/4 na 6, hej, tak už sa ide obliecť, už sa celá vyfintí, teší sa, opäť 6, už tak, bože, kde je, už nech príde. A zrazu je 6 hodín a manžel nikde. A zrazu z toho pozitívnejšieho začína byť trošku také negatívne. No, zase, hej. Zase typický on, hej, presne, zase mešká. Tak dá mu, hej, bola na seminárii o určovaní si hraníc, tak povie, dobre, dám mu 10 minút a zavolá mu. Hej, tak je 6:10, ako nám to hovorili, hej, 10 minút, dobre. Chytí telefón, vytočí a zrazu, volaná stanica je dočasne nedostupná. Zavolajte neskôr, prosím. A už jej začnú v mysli bežať rôzne fantázie. Kde je? A zrazu má otvorené okno ako my a ide sanitka. Hej? Tak jej napadnú tzv. Ruminijné myšlienky. Bože, čo ak havaroval? Hej? Začne prežívať čo? Strach. Stres. Hej? Hej? Áno, môže to byť niekedy až úzkosť. A zrazu 6:20 on nikde nie je, obvolala všetkých jeho známych, povedala, že my už sme sa pred hodinou rozlúčili. To znamená, ona sa v tom komunikačnom vzťahu s ním začala cítiť tzv. Menej cenná. Hej? Táto spodná strana je tzv. Menejcennosť. Hej? Dohodli sme sa, on to nedodržal a zároveň začala prežívať rôzne emócie. Tie emócie boli ambivalentné, to znamená zmiešané. Ambivalentné pocity sú také, že na jednej strane sa aj teším, ale na druhej strane mám aj strach. Hej. Teším sa, že idem prednášať, teším sa, že budem hovoriť k druhým ľuďom, ale zároveň, bože, a čo ak to dobre dopadne, a čo ak... Hej, to znamená, miešajú sa v nás tie emócie. Aj v tejto situácii sa napríklad miešala emócia radosti s emóciou hnevu, s emóciou strachu a tak ďalej. Ale vzhľadom k tomu, že tá žena si neuvedomila, aha, tak možno sa mu nič nestalo, hej, možno mi išiel kúpiť kvety, i keď to nikdy neurobil, možno zrovna teraz, hej, lebo nevie, čo je to citová banka, vy už viete. Tak to vôbec nenapadajú takéto myšlienky, lebo sme prednastavení na to, aby sme skôr sa zamerali na to, čo sa mohlo stáť, hej, čo ak mu niekto ublížil a tak ďalej, tak ďalej. A prežíva strach. A keď prežíva strach, tak nemá uspokojenú potrebu bezpečia. Hej. Ja vám budem dnes aj hovoriť, že emócie sú častokrát vyvolávané našimi potrebami. Buď uspokojenými, alebo neuspokojenými. Hej, aj keď idete napríklad po tme, popod most, tak to, že prežívate strach, je kvôli tomu, že sa necítite bezpečne. Nej? No, a ona sa teda necíti bezpečne, má strach oňho
A on príde domov, hej, otvorí dvere, hej, celý natešený v úplne inom emočnom stave, ale ona čo prežíva? Hnev. Hej. Primárna emócia je strach, ale my častokrát nedokážeme identifikovať, aha, neuspokojená potreba bezpečia, primárna emócia strach, sekundárna hnev. Hej, to vôbec tak nedokážeme. Takže on príde, otvorí tie dvere, ona čo povie? Kde zbil, ty debil, hej? Alebo to si typický, ty nikdy nič nedodrží, ale ešte ani nezisťuje, čo sa stalo, nedá vôbec priestor na vyjadrenie. Z akého dôvodu? Lebo sa cítila ako? Menej cenná. Hej, z odborného hľadiska sú to tzv. Inferiorné pocity. Hej, prežívala inferioritu. Tým, že mu vynadala hneď z príchodu, hej, tak sa uvoľnila a dostala sa zrazu nad neho. Hej. Ale on sa kde dostal? Dole. Lenže on je živiteľ rodiny. Ne? On proste zarába, on príde domov a ešte manželka po ňom nakričí. Neuvedomuje si, že sa mohla báť. Namiesto toho, aby napríklad povedal, asi si sa o mňa bála. Hej? Tak čo urobí? No začne samozrejme tiež prežívať hnev a povie jej čo? No napríklad, hej, vymýšľam si. No to si typická, ty ani sa nespýtaš, čo je nové, ale hneď po mne kričíš. Ja sa čudujem, že som vôbec sa s tebou zobral. To, čo sa stalo, je, že on išiel hore a ona kde išla? Dole. Lenže vôbec sa nerieši, hej, že kde bol, čo bol, prečo mešká, hej, ale už ideme do tzv. Ping-pongu. Hej. Hral už niekto z vás ping-pong? Stolný tenis, hej? No takže to isté sa deje aj vo vzťahoch častokrát, že si ideme zahrať ping-pong. Hej, si nosíme ten ping-pongový stôl, hej, prídeme, no ty debil, hej, podáme a čakáme, že on nám, hej, dá naspäť a potom si už hráme tú partičku. A to častokrát sa deje aj vo vzťahu, že ja to tak častokrát ľuďom poviem, keď nastane nejaká konfliktná situácia, ideme hrať kolotoč, alebo kolotoč je také, že neviem, či to hrávate aj v Čechách, že sú viacerí a točíme sa. To znamená, v tých vzťahoch by to bolo, ty si debil, no ja som debil, ty si, no jasné, tak to ten pravý hovor, no ja. Hej? A točili by sme sa. Ale naspäť k tomuto príkladu, teraz si predstavte, už ani neviem, ktorý je muž, ktorý žena, kto vie rozoznať pohlavia? Žena je dole, hej? Tak sa si začne možno uvedomovať, aha, tak možno má pravdu, ale cíti sa menej cenná, muž sa cíti nadradený, tento vrchný pol je nadradenosť, takzvané superiorné pocity má, je v rovine superiority, ale ona sa tu cíti zle, aj nedokáže identifikovať, aha, cítim sa menej cenná, možno by som sa mohla vrátiť sem, lebo tu je to ešte konflikt, tu na začiatku, hej, na niečom sme sa dohodli, nedodržalo sa to. Ale už keď som začal hovoriť o vlastnostiach ženy, o tom, že som si ju, na čo som si ju zobral a tak ďalej, tak už ideme do boja. Neriešime konflikt, konflikt je rozpor, respektíve nesúlad medzi dvomi silami, dvomi stranami, ktoré majú opačný náboj. Ale už ideme do boja, to je ten pingpongový stôl a už začíname hrať hru. A ja by som si teraz tú hru zahral aj s vami. Hej? Ja budem sám a vy mi budete hádzať naspäť. Môžete aj viacerí. Vy ste hrozné publikum. No to ten pravý hovorí, ty čo sa do mňa montuješ? Prosím. Čo prosíš? Ja viem, kto si ty. Poďme si zahrať tenis. Hej, OK. Namiesto toho niekto nám niečo povie, namiesto aby sme chvíľočku boli ticho, uvedomil, aha, on mi povedal, že som hrozný prednáš. Asi má možno pravdu. Hej, možno som nenaplnil jeho očakávanie, možno som nezrozumiteľný. Som zo Slovenska, začne si to racionalizovať. Hej. Som zo Slovenska, hej, tak asi preto som nezrozumiteľný. Ale naspäť k tejto situácii, hej, manželka sa cíti zle, tak mu povie, vieš čo, daj mi pokoj a dnes nebudeš spať so mňou v posteli, môžeš spať v obývačke. Napríklad, hej, spokojná, dobre, vrátila som mu to, ide hore a on ide dole, hej, ale on sa znovu tam necíti zle. Tak čo nastane? Moja zlatá, spí si tam sama, ja idem do krčmy. Hej, napríklad. Čo sa stalo, prosím vás? Znovu sa to, hej? Hra sa rozohrala dobre. Hra sa rozohrala dobre. Má dobrý smer. Muž už je v krčme, už si dá čo to do seba. A si tak uvedomí, a tak mala pravdu. Hej. On zase bol pre zmenu na seminári o emóciách a potrebách, tak si asi sa bála.
hej, a sekundárna emócia, hnev, nevedela, ako mi to povedať, však predsa absolvoval to vyjednávanie. Tak sa vráti domov a už má tie kuželky tam a príde za ňou a povie prepáč. A ona mu povie smrdíš si ožratý, choď preč. Ne? A znovu sa to vystrieda. Hej? A už to takto ide. A čo mi ty máš hovoriť, čo ja mám robiť? Hej? Ona okamžite vypadne, lebo na teba zavolám políciu. Vyhodím ťa z tohto bytu. Ak neprestaneš, tak zajtra si môžeš pobaliť veci a odísť. Dobre, idem. Hej? To, čo je však dôležité, je, že už si rozohrali celkom dobrú pingpongovú partiu. Už si dali zo pár výmen. Hej? To, čo si môžete napríklad vy zobrať z tohto pingpongu, je to, že keď už si nosíme tie pingpongové stoly, hej, každý z nás tu má nejaký pingpongový stôl a už príde, s kým si rozložím. Hej, tak rozložím si, hej, a poviem, ja nechápem, prečo ste mladším ľuďom nedali priestor, aby si sadli dopredu. Vy vždy musíte sedieť vpredu. Hej, ešte ironicky. Irónia je skrytá forma násilia. Hej, to snáď robíte na schvál. Hej. Pani sa môže cítiť menej cenná, môže sa cítiť zle a to, čo môže urobiť, je čo? Že sa napríklad zodvihne a odíde. Hej, ja som zvíťazil, môže si prísť napríklad niekto, kto stojí sem sadnúť, ale koniec koncov prehrala aj ona a prehral som aj ja, keby odíde. Ja častokrát hovorím, ak náhodou si niekto chce so mnou zahrať partiu, tak si už rozloží ten stôl a povie mu, prosím ťa, prečo si hovoril o tomto na tej prednáške? Si ty normálny? Hej, to znamená podal. A ja stojím, hej? To znamená dal ESO. Vyhráva 1-0. A zrazu povie, typický Slovák, hej? Drísty. To znamená, čo urobil, znovu podal. A čo? Druhé ESO. Hej? Ja som ticho. V bežnom komunikačnom vzťahu sa to môže diať nejak takto. Vyniesol si už tie smeti? Hej? Otázka, za ktorou je skrytý názor. Nie, miláčik, zatiaľ nie. No jasnačka, hej? To si typický ty, ja ti niečo slúbim a ty to nedodržíš. Teraz si aj ja uvedomujem, že som to zase nedodržal. Hej? Vôbec nenastupujem na tú hru. To si ich nemohol ísť vyniesť ty napríklad? Hej? Preto, keď už si rozložíte ten pingpongový stôl, tak si uvedomte, ako chcete s tým druhým človekom hrať. Lebo to, čo sa stane, je, že on príde a bude do vás, hej, bude sa chcieť s vami hrať. Ale vás by bavilo hrať ping-pong s človekom, ktorý vám nevracia? Chvíľočku, hej, lebo by vás to nasieralo, hej? Začni hrať, hej? A potom by sme išli na to agresívnejšie a tvrdšie, hej? Začali by sme tie loptičky do ňoho, hej? Ale to sa v bežnom živote, ľudia sa častokrát na tom smejú, ale v bežnom živote to robíme, hej? Ty hajzel, hej? Ty kráva, ty debil, ty tučibomba, hej? A neviem čo všetko, útočíme a raňujeme tých druhých ľudí. Hej, dávame im tzv. Rany pod pás. Chudneš. Len zatiaľ to nevidno. Hej, napríklad. Aj spochybňovanie je forma agresie, napríklad. Hej. Si myslíš, že keď si to kamarát, halo, hej, ignorovanie. Nazar. No to som sa presne povedal, si myslíš, že keď si to zapíšeš, že to budeš vedieť aplikovať? Hej, spochybňovanie. Hej? A pán môže zachytiť, cítim sa možno menej cenný, hej, už si začína masírovať trošku tvár na ukludnenie. Hej? Hej, už si začína trošku, samozrejme, uvoľňovať sa, hej, smiech už ide. Tak, môže identifikovať, tak teraz sa necítim komfortne. A mohol by vrátiť, však som na vašej prednáške, tak si zapisujem poznámky, ako je náhodou na tom niečo zlé? Hej, ja by som mohol, no tak radšej ma počúvaj. Hej, ale ja napriek tomu, vy si zapisujete poznámky, to je pre mňa obrovská česť, že vôbec to, čo hovorím, si vy zapíšete. Hej? Tá komunikácia môže byť úplne iná, to je tá sila psychológie v praxi, mnoho ľudí chce techniky. No ale čo mám teraz urobiť, ako mám konštruktívne viesť hádku? Spomínate si na 3 zložky postoja? Rozumová, čiže kognitívna, emočná a tá konatívna. To, čo sa častokrát stane, je, že si uvedomím, no tak teraz buď ticho. Naučili ma na seminári nádych, výdych 3-krát. Hej, nádych, výdych 3-krát, nadýchnem sa, vydýchnem. Ale potom to nezvládnem, nedokážem ovládnuť tú 3. zložku postoja, tú emočnú. A čo urobím? Vybuchnem. Hej. Preto je dôležité v praxi si začať viac a viac uvedomovať, kedy sa cítite v kontakte s druhými ľuďmi zle.
A vtedy, keď sa s nimi začnete cítiť zle, tak nie je vašim cieľom, aby sa oni cítili zle. Hej. To je situácia, nie je víťaz, ale robiť všetko preto, aby sa aj tá druhá strana začala cítiť pri vás dobre. Hej. Sú to rôzne, napríklad terapeutické zručnosti, ktoré využívam aj ja v praxi, ale aj v bežnom živote. Hej, je tu niekto psychológ? A študuje tu niekto psychológiu? 1, 2, hej? OK. Nechcem ísť až tak príliš do tých terapeutických zručností, ako parafráza, reflexia a tak ďalej, ale v bežnom živote môžete využiť tieto zručnosti v takej pozmenenej forme. Hej? Uveďme si to na tom príklade. Hej? Napríklad na tej žene. Cíti sa zle, bojí sa o muža a v tom ho zbadá. Hej? Tak namiesto toho, aby hneď na ňo vyskočila, čo by mohla urobiť inak? Čo by mohla povedať napríklad inak? To som ráda, že už si doma. To už je taká pokročilá reakcia, že fakt už sa dokáže, ale áno, stáva sa to. Ja mám tiež takých klientov, ktorí to dokážu. Hej? Ale čo by ešte napríklad? Proste sa opozdil. Hej? Alebo napríklad jednoduché. Napríklad, hej, že taká racionalizácia, ale obranný mechanizmus, ktorý jej pomôže. Hej? Alebo napríklad môže povedať, som rada, že ťa vidím, som sa o teba bála. Napríklad. Namiesto toho, aby to prejavila sekundárnou emóciou a nakričala na toho daného človeka. Lebo keď na ňo nakričí, tak čo sa stane? Si vyberie skadiaľ? Z citovej banky. Ne? A preto mnohí ľudia, ktorí sa nehádajú, ale ktorí bojujú, a čím je ten boj silnejší, tak tým si viac vyberajú tie body. Za mnou lebo ja mám výcvik rodinnej a párovej terapie a robím aj rodinné a párové poradenstvo. Prídu za mnou partnery, a to, čo sa deje, je, že partner dokáže úplne do podrobného slova zopakovať, čo mu partnerka povedala. Ale keď sa spýtam, a čo ste povedali vy, tak čo myslíte, vedia? Nie. My krásne dokážeme povedať, čo nám on povedal, že som kráva, som tučná, nemám rád, hej, nikdy sa nezamestnám a tak ďalej. Hovorím, a čo ste mu teda hovorili vy? No nič. Hej. A hneď počujem prvý obranný mechanizmus, hej? Či už je to projekcia alebo popretie. A pracujem na tom. Hej? Preto je fakt veľmi dôležité, aby ste si uvedomovali, kedy sa cítite menej cenne a kedy sa cítite nadradene. Ja častokrát si uvedomím, ani to nechcem a nejak sa nadradím nad druhých ľudí. Hej, môže sa to stať. Ani to nemusí byť v mojom úmysle. Tak napríklad, keď si uvedomím aj tú nadradenosť, tak to môžem pomenovať napríklad. Tak teraz som si uvedomil, že keď som poukázal na to, ako píšete do toho telefónu, že som sa vôbec netrafil a že ste sa možno mohli cítiť zle, že som zameral na vás pozornosť. Ospravedlňujem sa. Hej. Keď sa cítim nadradenie, môžem to tiež urobiť. Hej. Len to už je tiež trošku taký vyšší level sebareflexie. Hej, lebo my sa častokrát cítime dobre, keď sme hore. Hej, sme víťazi, sme naučení, že budeme víťazi, budeme vyhrávať v komunikačných súbojoch. S jedným pánom som viedol takúto bitku aj počas výcviku týchto 2 dní. Kto by si chcel so mnou trošku taký ping-pong zahrať, kto je taký trošku komunikačne zručnejší, kto si to myslí? Hej? Jeden aspoň. Vy sa usmievate, chceli by ste? Áno. Už keď som vás vyzval, hej. A chcete ísť aj dopredu, chcete ešte väčšiu pozornosť, alebo... Či chcete ešte väčšiu pozornosť, že budeme sa hádať tu? Hej, sedí. Dobre. Chcete, aby som sa s vami hádal ja, alebo aby ste sa hádali so mnou vy? Lebo aj to je rozdiel. Kto sa s kým hádá? Hej? OK. Najprv ukážeme jednu situáciu a potom ukážeme druhú situáciu. Ty vždy musíš... Kamarád, už sa s tebou rozprávam. Ty vždy musíš byť v centre pozornosti? Ja ne. No mne sa to zdá, hej, stále si prvý, čo sa smeje, hej, dvíha sa, ja chcem mať pozornosť, ja som hviezda, ešte sa... Veselý človek. Hej, no ja si to nemyslím. Ja si myslím, že máš nejakú traumu z minulosti. Ja som bol na seminári, kde nás to naučili presne identifikovať, hej, ty si cholerik, ty si sangvinik, ty si určite miešanka cholerik, melancholík a máš nejakú zlú situáciu z detstva nevyriešenú a preto si v centre pozornosti. No to si len ty myslíš. To si len ty, nechaj ma dohovoriť. To si len ty myslíš. Ja sa omlouvám, že som začal hovoriť Nerozumiem ti, pomalšie. Ja sa omlouvám, že som začal hovoriť dřív. Poprosím ťa ešte raz, smial som sa. Polož mi prosím tě otázku. Ja ti mám položiť, kamarát, otázku? No jasně, kdy
iný. Čiže ja mám viesť tento rozhovor. No však áno. Hej. Ty si niečo po mne chtěl? Aha, čiže máš strach z toho, keby si ty viedol rozhovor? No to nemám, ale ty si niečo po mne chtěl. Hej, naozaj? Není to tak. Hej, no ja si myslím, že nie. Čo si myslíš ty? Mně tady je docela příjemně, nicméně, pojďme se někam konstruktivně dostat. Hej, čiže ty sa chceš niekam dostať. Ja sa nechcem nikam dostať. A kam sa chceš dostať? Ideme niekam? Stojíme trochu na místě. Hej, dobre, fajn, super, ďakujem. Ospravedlňujem sa, ak náhodou niečo z toho, čo som povedal, ranilo, nebolo to môjim cieľom. Hej? V kľude, ak vy... Hej? Častokrát my nevieme, ja aj častokrát aj v takých tých modelových situáciách, hej, už zapájam všetky tie moje zmysly a útočím a raz som na takého pána zaútočil, že ako je oblečený, hej, tiež som to chcel ako modelovú situáciu. Keby som tebe povedal, tak to je kombinácia Nike, paskavé tričko, hnedý náramok, okuliare tu, usmievanie blbé. Čo tu robíš? Hej? Hej? A teraz si predstavte, že ako sa môže pán vpredu cítiť, no myslíte, že je hore? Myslíte, že mi povie, tak toto mi nikto nepovedal, díky. Hej? To sa nestane, lebo sa cíti ako? Cíti sa zle. Hej? A môže urobiť čokoľvek, hej? Môže povedať, no tak, hej, väčšinou obrana, hej? Akcia vyvolá reakciu, reakcia proti reakciu. No tak, opasok, iná farba, topánky, iná farba, celý v modrom, šedá myš. Hej, napríklad by mi mohol povedať. Alebo čo by si povedal? Možno aj to isté. Možno aj to isté, aha. Ja bych řekla modrá myš. Modrá myš. Hej, myš sa ozvala. Hej? Hej? A teraz si predstavte, že tá komunikácia je častokrát takáto.